Kultúrny prežitok súčasnosti je, že veda a náboženstvo sú dva úplne protichodné smery. Táto dichotómia je prítomná takmer všade a spôsobuje väčšiu polarizáciu už v aj tak rozdelenej a chaotickej spoločnosti prítomnosti. Hlavným dôvodom je aj to, že pôvodná vetva súčasnej vedy vyrastala z kmeňa náboženských tradícií v dobe osvietenstva a príchodu novej filozofie. Empirická veda vznikla na popud náboženského skúmania nad rámec ontologických otázok. Začali sme skúmať to, čo máme pred očami, ale zabudli sme fakt toho, že to samotné neneguje filozofickú nadstavbu, ktorá môže viesť k náboženským ideám. Náš svet sa touto polarizáciou zmenil a uzavrel v redukcionistickom krči. Na jednej strane tu máme ateizmus, ktorý ani nereprezentuje pragmatickú vedu, ale materialistickú vieru určitého percenta ľudí, ktorí si mýlia redukcionistickú filozofiu s pragmatickou vedou. A na druhej tu máme rôzne uletené náboženské systémy, ktoré nie sú postavené na duchovných písmach a kvôli tomu spôsobujú väčší chaos a nárast ateizmu ako prirodzený následok duchovnej plitkosti novodobých náboženstiev. Systémy a symboly, ktoré v minulosti patrili pod jednu strechu véd, sú dnes v spoločnosti rozdelené, rozhádzané a polarizované do mnohých podskupín a ideologických denominácií. Tie sú výsledkom bezbožnosti a nekritického spoznávania postmoderny, ktorá sa síce tvári, že reprezentuje racionalizmus a skepticizmus, no aj ten je účelový a vychádza z viery materializmu, ktorej paradigma je už tak presiaknutá a vžitá do súčasnej doby, že sa berie ako samozrejmosť, status quo, ktorý sa nemá a nemôže spochybňovať, ináč ste za hlupáka. Ide o kolektívnu ilúziu v nevedomí, ktorú si častokrát nedokážu uvedomiť ani poprední predstavitelia vedeckej komunity, nakoľko sami žijú v paradigme a prežitku súčasnej doby. Výsledkom je odrezanosť od reality a celkovej perspektívy, že život je viac ako smer redukcionistického nihilizmu, ktorý sa dnes tak silno rozširuje pod rúškom digitálneho kapitalizmu silne ovplyvneného ideológiou materializmu. Ľudia sú obete systému, ktorý sami vytvorili a najhoršie na tom je, že sa s tým kolektívne takmer nič nerobí. Samotný systém je nastavený na báze redukcionistického zmýšľania, ktorý skôr pripomína civilizáciu zvierat, ako civilizáciu s väčšou pointou či ideou, akou je prežitie a zmyslový pôžitok. Takou otázkou pre mňa je, ako dlho to bude trvať a kam sú až schopní ľudia v tomto myslení zájsť, kým si kolektívne uvedomia, že tento štýl myslenia a systému spoločnosť od pravdy viac vzdialuje, ako k nej približuje.